Dobrovoľný hasičský zbor je jednou z najstarších, ak nie vôbec najstaršou spoločenskou organizáciou v Žarnovici. Veď v Rakúsko-Uhorsku vyšlo už v roku 1888 nariadenie, aby v obciach s viac ako 50 domami boli zriadené hasičské zbrojnice. Hasiči v Žarnovici tak mali najprv hasičskú jednotu, potom dobrovoľný ohňohasičský zbor, neskôr to bol dobrovoľný požiarny zbor a v súčasnosti je to dobrovoľný hasičský zbor. V roku 2010 prichádzalo v dobrovoľnom hasičskom zbore v Žarnovici k výmene stráží. Dlhoročného predsedu zboru Zdenka Repiského striedal Marian Baláš a zbor vytvorilo 30 z väčšej časti mladých nadšencov. Veliteľom zásahovej jednotky sa stal Luboš Ziman, súčasný predseda zboru. Aby zbor mohol plniť čo najlepšie svoje úlohy, potrebuje k tomu zodpovedajúce vybavenie. Žarnovickým hasičom tak prišiel vhod dar, ktorý im 27. marca 2010 odovzdal sám minister vnútra Slovenskej republiky Robert Kaliňák. A o tom už je náš dnešný filmový príspevok. Čakáme, ale veď to sa už stalo. Ja by som vás všetkých privítal dnes u nás v Žarnovici
mene svojom, ale aj v mene obyvateľov nášho mesta. A zároveň by som vám chcel veľmi pekne poďakovať, pretože my už rok sa zamýšľame veľmi vážne, ako skvalitníme činnosť našej dobrovoľnej jednotky. A týmto momentom vlastne máme aj veľký impuls a motiv, aby tá naša činnosť mala nejaký zmysel a bola skutočne tak na úrovni, ako si aj my predstavujeme. Takže dovolte mi, aby som vám mene všetkých tu prítomných veľmi pekne poďakoval za toto krásne nové vozidielko. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Krásny deň prajem, ďakujem za veľmi pekné privítanie, milí Žarnovičania. Poviem úprimne, že nie je na Slovensku veľa okresov, kde hasičská stanica profesionálnych hasičov nie je v sídle okresu. Sú, myslím, ak si dobre pamätám, len tri. A Žarnovica je jedna z nich, potom ešte Skalica alebo Ilava, ale v každom prípade Žarnovica je mnohými vecami veľmi známa, ale je veľmi známa aj svojimi dobrovoľnými hasičmi. Sú to chlapi a niekedy aj ženy, ktorí na úkor svojho voľného času, bez nároku na mzdu, bez nároku na akúkoľvek odmenu, častokrát majú doma mužien veľké problémy. A preto je povinnosťou štátu, aby takisto pomohol tým ľuďom, ktorí vo svojom voľnom čase chcú pomáhať tým svojim najbližším. Ja verím, že bude dobrou motiváciou aj pre mladých, pretože vždy ku každému autu hovorím, že najlepšie by bolo, keby v kľude zhrdzavelo, aby nikdy nemuselo byť nasadené, čo by znamenalo, že by nikdy nehorelo. Ale občas ho môžete vyleštiť a zobrať ho niekedy na súťaž s mladými, aby ukázali, že dokážu mať najlepšie výsledky. Je mi preto mimoriadnou cťou, aby som mohol toto auto odovzdať. Ešte pred slávnostným odovzdaním kľúčov musíme vyskúšať, že či aj hasičská striekačka, ktorá je v jeho útrobách, funguje. Dobre. Najprv skúsime, či ide, dobre? To je vlastne srdiečko každého hasičského auta. No. Tak, uvidíme. Vždy mám trénu pri tomto. Tak, teraz môžeme krstiť, pán primátor. Super. Ej, len šampanským hlasíme. Takže druhý poprosím. Poď, pretože dostatočne intenzívne obchádzali moju kanceláriu a vysvetľovali, že Žarnovica je uzlom v tomto kraji a preto som rád, že sa nám spoločné dielo podarilo a všetkým občanom na zdravie, nech im dobre slúži. Ďakujem pekne. Pán minister, naozaj ďakujeme ti a nech takýchto striekačiek v našom kraji rozdáš čo najviac. Počas posledného marcového víkendu v roku 2010 odovzdal minister vnútra Slovenskej republiky Robert Kaliňák dobrovoľným hasičským zborom na Slovensku 15 moderných hasičských aut. Jedno z nich v sobotu 27. marca sám došoféroval pred Žarnovickú zbrojnicu. Tam ho už čakali dobrovoľní hasiči so zaslúžilým členom zboru Štefanom Milanom Bielikom. S dychovkou Hodrušanka a občanmi privítal ministra primátor Kamil Danko. Poďakoval za veľkorysý dar, ktorý bude veľkou motiváciou pre žarnovických hasičov. Skôr ako Robert Kaliňák odovzdal kľúče od hasičského auta jeho budúcim užívateľom, vysvetlil, že sa nejedná ani tak o dar, ako skôr o splatenie dlhu za všetko, čo urobili dobrovoľne pre svojich spoluobčanov. V závere svojej krátkej návštevy Robert Kaliňák osobne odskúšal funkčnosť vysokovýkonného čerpadla Magirus a prúdom šampanského pokrstil novúčky zásahový automobil Iveco Daily.
Oslavujeme. Poďte oslovať, pán kameraman.